poď po, hľadaj hráča, obrana. Tomi, Jani. Skorej tá prihrávka. Poď SB. SB stred. Poď Tomi. Nado. Nado. Pekne. Janko, rád za tebou. Jani. Tady. Tam je s modrými, áno. Očimi. A ďalej. Jari. Jari od seba. Od seba. Skore prihrávka. Nechaj, samo preberá. Jari. Mati do to. Maťo, prebíja sa. Nešlo prihrávka. Podami. Poďte. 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 Čo je? Druhá. Dobrá, výborná. Poď. Poďte sme. Luki! Luki! Panatka! Ty tri no? Ty si dal gol? Luki! Však to mi je jasné. Luki! Tými nohy, keby si mal netrafiť tú loptu. Poď, Adolf, potlačuj! Poď! Poď a posúvaj! Oh! A ďalší! Podali! Prihrávaj! Od seba, Dado! Poď, poď, Dado! Chalani, dajme sa Adam. Pomôžte si! Poď, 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 poď! Zavrte hráča. Zavrte rozbení. Lukáš, nech te straja tu ste. Od seba zavrni. Od seba. Odchytáme hlavu hore. Tá do cúni, bude výkop. Jak nebo sa hrať. Hráčo, rozoberte, tam je hráč. Preberi, preber. Od seba, neberte si ho. Nani, nespýtam. Fabian, Nani. Fabian, ale dobro i! Pokračuj! Hola! Turbo! Super! Predáme, poďte dole! Peri útok, Benji stres! Silvo lava! Thank you.
levou a pira, vai. Vamos, Matu. Vrátíme
sa kalani na pozíciu. Žanko, viacej do stredu. Šimo, centak, Šimo. Šimo. Maťo, zás vozíš tu loptu, Maťo. Vení. Podáme. Lukáš, ďalej kosti! Vrátime sa, chalani, vrátime! Janko! Čapali! Že ich je o jedného menej. Tak je! David! Ukľudni sa! Od seba! Počiare, rozbehni sa! No poďme! Ešte raz, poďme, David, ešte raz. Janko, Samko, Samo, nech ho tam, vráť sa trochu. Išti, Samo, išti stred. Vrátime sa, chalani, zodpovedne na pozíciu. Thank you.
Nemáme toľko na strebe. Na čaru, Maťo. Maťo, pekne od toho. Dali na čaru. David, na čiaru ti hovorím, ešte vyskočíš. Zláva záloha, pocem. Rony, pocem, vodku, nechaj. Zláva záloha. Dámy, ja budem brániť. Šimi! Pekne, Šimi, pekne, novou si Šimi, novou. Posúvaj! Neluftuj mi, Dámy. Posúvaj, Buko! Neruš ho, neruš ho, Dámy. Poď, Maťko. Poď, Maťko, k sebe, Maťko.
David, tu potpune viacej. Jasko Jana, si vytiahnutý. Jako Nidia, dostrelu. Daň ti kaký vráčať si bude. Ešte, Janko. Poď, Joni. David, chcem byť čadel. Výborná, áno. Joni, poď sa mať, to šľúte mať rozviazať. Benji, dobrý pokus, Benji! Čiari sa pýtaj! Poď, pali, neskoro si tam! Pekne, poď, pekná myšlienka, no vidíš, že to ide! Poď, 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 hraješ, Maťko! Hraješ ešte! Čo mám faul, mám červenú kartu? Poď, Proti! Medzi! Si zapíš nejaký kus!